B. Király Györgyi ruháiról és ékszereiről a Karizma Plus gondoskodik. Pozdravujem a vítam všetkých milých divákov a poslucháčov. Chcel by som vám opätovne predstaviť Karšaj kvapky a Karšaj mastičku, ktorá už teraz dostala bruselské schválenie po 10 mesiacoch ako špeciálny produkt. V prvom rade by som vás rád upozornil na to, že v menších dávkach tento produkt obsahuje tie isté liečivé rastliny, ale neobsahuje to tie isté účinné látky. A teda nie v rovnakej miere to potom funguje. Ten, kto by mal záujem o kúpu produktov, tak na nižšie uvedenom telefónnom čísle si ho môže priamo u mňa objednať a zároveň sa poradiť, či sú preňho tieto produkty vhodné a či budú mať naňho želaný účinok. Toto zo špeciálneho zdravotného hľadiska vám umožní kľudnejšiu, bezbolestnú starobu s krémom na chrbticu, medzistavcovú prietrž alebo bolesť koleného klbu. A ešte aj zlepšuje pohodu a posilňuje našu imunitu. Pretože som zistil, že sa prostredníctvom kmeňových buniek dá spraviť to, aby naše telo vygenerovalo to, čo potrebuje. Zdravo žiť je lacnejšie. Viac informácií o produktoch nájdete na www.3krajcar.eu alebo na telefónnom čísle s predvoľbou plus 421 905 327 118. Zdravo žiť je lacnejšie. Relácia Námestie zdravia. Az ajtók a természetes oldalon nyílnak. Vítame našich divákov. Ako sa darí v bežný deň výskumníkovi a čo vieme o Karšaj kvapkách na Slovensku? O tom budeme hovoriť v dnešnej relácii. Moji hostia sú doktor Jozef Karšaj, molekulárny biológ a László Petrežil, prírodovedec. Vítam vás, páni. Tebe osobitne ďakujem, že si sem prišiel zo Šiach, ale o tom sa ešte porozprávame. Teraz by som sa obrátil na Jožka ako prvého, pretože som naozaj ako kukučka a musím sa ťa spýtať, ako sa máš. Veď každý, kto sleduje zdravotný priestor, už o tebe vie, že sa tu objavuješ raz mesačne, že pred 4 rokmi si trpel rakovinou pankreasu a že si v tomto ohľade šťastlivec. Ani neviem, ako vyjadriť, že patríš medzi bojovníkov, ktorí neodídu počas 1 roka, ako sa to stáva pri tejto chorobe, ale ty si teraz tu s nami. Nie som len bojovník, už sa nehnevaj, ale je tu látka, ktorú som užíval. Takže som mohol bojovať, kebyže nemám Karšaj kvapky. Ale mali ste nástroje na to, aby ste bojovali. Áno, veľká pomoc bola jeho obetavá práca. Počas 6 mesiacov ma načisto opustili 5 krát počas mojej choroby. A už som tu 4 roky. Počas toho, čo si bol operovaný a dostával si aj chemoterapiu. Takže je zrejme, že som na tom lepšie, ako som bol v predchádzajúcom vysielaní. Ja vidím, že si vitálny a plný energie a práve preto navrhujem, že si pozrieme krátky úryvok z dokumentárneho filmu, ktorý o tebe vznikol a je k dispozícii na YouTube. Volá sa Karšaj Story Kettő. Címe, hogy a Karsai Sztori 1-2. Vy sa práve nepozeráte na leskľavý hollywoodsky príbeh, ale skôr každodenné boje a nádeje tých, čo sa snažia zvládať chorobu. Doktor Jozef Karšaj, molekulárny biológ, už 10 ročia vyvíja doplnok stravy, ktorý obsahuje rastlinné kmeňové bunky a pomohol aj pri vyliečení vynálezcovi. A ako sa máš, Jožko môj? Som v poriadku. Veľmi dobre sa cítim. Pred pol rokom som sa nevedel ani pohnúť. Starala si sa o mňa 24 hodín denne. Teraz som úplne v poriadku. Vystupujem, nastupujem do auta, skáčem, pohybujem sa, zvládam všetko. Už sa sám o seba postarám. Bol si tak chorý, že niektorí lekári sa vzdali nádeje. Tvrdili, že už máš iba niekoľko hodín života a potom si začal piť bylinnú medicínu. Potom ti pomohli, liečili ťa v Segetskom klinickom centre. Som im vďačná. Prepáčte. Neviem sa o tomto rozprávať.
Pretože to boli veľmi ťažké mesiace. Presne toto som chcela povedať. Veľmi ťažké mesiace to boli. Boli to približne 3 mesiace, ktoré boli veľmi, veľmi ťažké. Môj manžel nebol schopný ísť sám ani 2 metre, tak som ho vždy ťahala do kúpeľne. Som veľmi šťastná, že sme to prekonali, pretože som sa veľmi bála. Celá rodina bola v zúfalstve. Myslela si na to, Kata? Aj keď je hrozná táto otázka, že vytiahneš čierne oblečenie? Áno, pripravila som si aj čierne čipkované oblečenie, pretože lekár povedal, že nemá už ani dni, ale iba hodiny pred sebou. A potom začal piť túto bylinku a jeho stav sa každý deň zlepšoval viac a viac. Kvôli tejto bylinke, ktorá je úžasná bylinka. Čiže jeho vlastnú bylinku. Áno, má len liečivé účinky. Áno, má veľmi veľa prospešných účinkov a používal ho aj môj manžel. Je takmer neuveriteľné, že sa dokázal takto zlepšiť, keďže bol tak vážne chorý. Keď spadol, lebo nemohol ísť sám ani 2 metre, bol tak slabý, že som musela zavolať suseda, aby nám pomohol. Pretože si ho nevedela sama zodvihnúť. Nezvládala som ho zodvihnúť sama. Spadol z postele. O 1:30 v noci som musela volať mojej dcére, aby prišla na pomoc. Neskôr som sa naučila, ako ho zdvihnúť sama, pretože spadol asi 10 krát. A toto bola veľmi, veľmi veľká choroba. A som veľmi rada, že sa z toho dostal. Nespomenuli sme to. Hovorili sme o tom, že si bol v hroznom stave. Nevyjadrili sme, že si mal rakovinu pankreasu, z ktorej sa ľudia obvykle nevracajú, ale zomierajú napríklad do roka, kým si s ňou bojoval. Obvykle zomierajú, teda že pekne odídu alebo zle na druhú stranu. A Kata hovorila, že ťa musela zdvíhať a že si potreboval pomoc, pretože si sa nemohol samostatne pohybovať. Keď si mal najnižšiu hmotnosť, koľko kilogramov si vážil? Mal som 40 kilogramov zo 75. A strašne žlté sfarbenie nás priviedlo k zisteniu, že mám rakovinu pankreasu, ktorým si prešiel môj otec, brat, 2 strýkovia. Vtedy profesori zistili, že je to dedičná rakovina pankreasu. Takže to boli genetické predpoklady. Áno, z čoho sa obvykle nevyliečia. Lekári mi oznámili, že som taký vedec. Už ma poznajú. Úprimne mi povedali, že sa z toho nedá vyliečiť. Čo si zažíval vtedy? Pretože ti povedali, že zomrieš. Ako je možné prijať túto informáciu? Veľmi ťažko. Ešte aj teraz. Mal som obdobia, že som sa občas cítil, že som nebol kompletný. Že som sa videl zhora, ako vo filme. Ako tam ležím. Bohužiaľ, bola tam prestávka, keď mi vraveli, že kvôli mojej pankreasovej nádorovej diagnóze nemôžem piť alkohol. Vynechal som alkohol 1,5 mesiaca. Ale potom mi zrazu doplo, že som začal zase piť. Vtedy som si všetko uvedomil. Keď lekár zo záchranky povedal, že mám iba niekoľko hodín života. Bolo to veľmi ťažké. Vannak hátra, ez fönn én halott, meg is ismételte, hogy úgy volt. Nagyon nehéz helyzet volt. Gratulujem lekárovi mimochodom. Mal som takú silnú vôľu, že som sa iba postavil, zobral som bylinky, vypil som pohár a neskôr večer som začal cítiť pohyb v ruke. A každý deň som sa cítil lepšie. Vážil som 43 kilogramov. Tam je váha. Vždy sme pozorovali, ako sa stravujem. Vedel som jesť. O 2:00 v noci mi musela žena pripraviť tvarohové cestoviny. Pretože si bol hladný a zrazu si mal chuť jesť. Áno, pretože to bolo obdobie, kedy som jedol 5 krát denne, aby som pribral, lebo som vedel, že táto váha nie je normálna váha. Tu sme videli Jožka, ako si mal 43 kilogramov, čo je dosť dramatické v tomto krátkom zázname a ja som veľmi rada, že si tu každý mesiac s toľkou energiou a vitalitou. Hneď to vyjde najavo, že pokračuješ vo svojom výskume. Diváci sú určite tiež zvedaví, ako si teraz na tom, pretože som si istá, že si sa nezastavil. A som si istá aj tým, že po tomto dokumentárnom filme, v ktorom ukazuješ výborné výsledky pri rôznych chorobách, uvažuješ o možnosti vytvárania takýchto špeciálnych kvapiek, alebo sa mýlim? Neplánoval som začať týmto.
Radšej som chcel hneď začať s tým, že som ich ja sám predstavoval. Obvykle si nezapisujem, len píšem náčrty. Ale 14-mesačný predaj doplnkov výživy dosiahol obrat 3,5 tisíc, čo znamená 50 až 60 tisíc dávok. Takže to už nie je malé číslo. Teraz som sa musel pozrieť na tých 3500 predaných. Mesačné dávky alebo dvojmesačné? Alebo štvormesačné dávky? Aké rôzne zdravotné zlepšenia? Aké účinky som dosiahol? A aký typ pacientov užíval tieto doplnky? Ktorí cítili, že im doplnok stravy pomohol? Jožko, kľudne pokračuj. Ja by som sa toto pýtala neskôr, ale teraz vidím, že sa ja pýtam, čo len chcem a ty hovoríš tiež, čo si myslíš. Nech sa páči. Vlastne som chcel začať tým istým. Tu u mňa je napísané, že demencia a Parkinsonová choroba, o ktorých už som raz hovoril. Len ja som tu moderátorka, ale nevadí. Páči sa. Teraz mám štatistiky o tom, lebo som to nedávno videl v anglickej relácii. Neviem si teraz spomenúť, na akom programe to bolo. Veľmi ťažko postihnutý pacient s Parkinsonovou chorobou dostal veľmi vážnu cenu. Keď vstal z vozíka, ešte nemal multiplexovú sklerózu a vedel sa postaviť k mikrofónu. Teraz by som s istotou povedal, že s mojím materiálom, ktorý mám tu, by som toho človeka dokázal postaviť na nohy tak, že by mohol pokojne odložiť vozík. Tak ako to majú s kyslíkovými fľašami. Nepreháňaš, Jožko? Nepreháňam. Povedal som, že prevezmem úplnú finančnú a morálnu zodpovednosť, že pod môjim dohľadom a môjim materiálom by som dokázal vrátiť demenciu a Parkinsonovú chorobu prezidentovi Bidenovi o 10 až 12 mesiacov do jeho 60. roku. Mám gény mladosti. Veľmi dobre to vieš. Už som to povedal 10-krát. To sú riadky. Elizabeth Blackburnová. Za to dostala Nobelovú cenu za medicínu. Áno, zistila, čo to je. A ja zas dokážem preniesť ľuďom, že skutočný gen mladosti je vo svete v mojich rukách. Áno, schopný si pekne obnoviť koncovky týchto telomerázových kapsul, čiže naozaj omladzovať. Nasadzujem viac telomerázov, než koľko sa spotrebuje za 14 mesiacov. Aj v prípade najnervóznejšieho, najstresujúcejšieho spôsobu života. Dobre, v tomto prípade sa pozrime na tvoj vlastný prípad, pretože zrejme aj ty piješ svoju vlastnú zmes, predpokladám. Áno, jasné. Často sleduješ svoju krv. Napríklad, ako dobrá je hladina telomeru. Keď sa na mňa pozrú a povedia, že 70 rokov už určite prekročil, povedala by si, že mám 80. Takže veľkosť telomérov je ešte v Maďarsku neoficiálna. Musím to povedať. O tom teraz nechcem hovoriť, ale viem, koľko telomérov mám. Toto je všetko, čo poviem. Nie každý rok sa dá pozrieť elektrónovým mikroskopom, koľko extrémne dlhých telomérov je na konci chromozómu, ktoré možno vyfarbiť. A aké je ich meranie? Toľko desiatok alebo toľko stoviek telomérov obsahuje? Pod 4000 sa nastaví apoptóza, programovaná bunková smrť. Môj telomér je okolo 8000. Čo znamená, že mám 60 až 65 rokov. Gratulujem. Ešte by som sa vrátila k tomu, že ktorá je tá zložka, ktorú používaš ako gén mladosti. Jeden z nich je astragalus, ale je vyrobený len z dospelého koreňa. Aktívna zložka je obsiahnutá v TH655, ktorá je obsiahnutá v galuse, z ktorej sa stáva telomerázový enzym a tým pádom vytvára teloméry. Druhou je konopek, striktne vyrobený z enzýmu telomerázy z konopiek, ktorý je extrahovaný z konopných semien, a to v 12-krokovom procese. Nie je to len tak, že niečo zmiešame a hotovo. Keď sa vrátime k Parkinsonovej chorobe, momentálne sledujem približne 200 pacientov, ktorí sa nevedeli otočiť. Často sa podkýnali, denne padali a ani z 20 pokusov nedokázali zatvorenými očami dotknúť sa nosa. Šli po 4 poschodoch, ale o pol roka neskôr, keď začali užívať produkt, boli schopní vyliesť po schodoch ku mne bez pomoci a povedali, že sa ľahko dotknú nosa aj so zavretými očami. Takže nastalo vážne zlepšenie ich zdravotného stavu.
Ďalším problémom boli špeciálne cievne zúženia na prstoch, členkoch až po kolená, ktoré boli modré a čierne, ale postupne ustúpili. Momentálne sa podarilo dosiahnuť takú úroveň, asi 20 pacientom, že im nemuseli nič amputovať. A už 10 pacientov to potvrdilo. Nechcem tomu uveriť, pretože sa na teba pozerám takto. Potvrdili, že po pol roku sa čiernosť a modrosť z ich nôh úplne stratila. A nemuseli im amputovať ani prst, ani členok, ani nohu pod kolenom. Pretože niektorí mali pod kolenami amputované nohy. Tí, čo ma nepočúvali. Tieto všetky skúsenosti sú založené na mojich vlastných skúsenostiach, ktoré potvrdzujú aj iní ľudia. Ale tí, ktorí sa ku mne dostali so stavom, kedy mali čierne a modré farby pod kolenami, alebo pri členkoch. Za použitia krému a kvapiek nastalo výnimočné zlepšenie ich stavu. Teraz dajme slovo na 2 minúty Petrežilovi Lacimu, ktorý tu doteraz sedel a počúval vás. A ja skutočne nemám inú možnosť, ako vás počuť. Veľmi stručne, pretože nechcem prerušiť Jozefa. Vedel by som ho počúvať až do rána. Napríklad môj jeden 84-ročný známy z Komárna vždy zahrnie do svojej modlitby meno Jozefa, aby žil minimálne 120 rokov. Jóska nevét, hogy éljen 120 évig. Megálltam. Iba? Tak 200. Zastavil som sa vedľa neho na parkovisku. Či mi neveríte alebo nie, zohol sa, skákal. Povedal mi, že jeho spolužiaci to tiež brali. On berie tieto veci približne 2 roky. Povedal mi, že je to až neuveriteľné, o koľko sa lepšie cíti. Ale počul som aj videl viacej takýchto. Čiže ty podľa tohto odporúčaš každému Jozefove doplnky stravy. Pravda, že? Ja som tu preto, aby som to vedel priniesť na Slovensko. Ale už aj z Írska si odo mňa objednali. Keď mi volajú, tak hneď dám vedieť Jozefovi, ktorého si fakt vážim a cením. Pretože to, čo on rozpráva, je fakt neskutočné. Kebyže to tak necítim, tak tu teraz nie som. Chápem. 8 rokov roboty v tom mám. A to som práve prišiel ukázať a ohodnotiť. Tu je napríklad táto fotka, o ktorom som už raz rozprával, ale nikto na mňa nedával pozor. Tu je, nech sa páči, môžete sa na to pozrieť. Od polpása dole nemala kožu na nohe a už mäsožravé baktérie jedli jej nohu. A tu je fotka potom, ako začala brať môj doplnok výživy. Tu je znázornené, ako krásne sa jej noha zlepšovala. Ešte vidno časti, kde sa jej to celkom nezahojilo. Takže cukrovka a orbazníkov vred sa lieči aj na otvorenej rane. Koža sa zlepší a vedie normálny život a neumiera. A nohu jej neodrežú. O tom viem. To znamená, že sa jej zdravotný stav iba zlepšuje. Takže teraz mi povedz jednu vec. Ako vznikajú tieto štatistiky, ktoré hovoríš? Lebo dotade to chápem, že niekto si kúpi od doplnku výživy pokrém a nápoj. Potom si to začne natierať a piť a potom ťa ten daný človek vyhľadá po 2-3 mesiacoch? Alebo ty im zavoláš, takže ako to celé funguje z tejto stránky? Tak teraz pravdu. Skade by som to vedel, kebyže mi nikto nezavolá. Kebyže ja nikomu nezavolám. Kebyže sa na to nepozriem. Kebyže mi nepošlú fotku. Skade by som to vedel. Máš energiu ísť za tým? No jasné. Toto je moja robota. To je výsledok mojej roboty. Tak na čo to robím? Preto som tu aj teraz. Pretože som zistil, že tí ľudia neprídu len tak sami. Radšej trpia. Veľmi málo ľudí ma vyhľadá. Také sú štatistiky. Hovorím, že je to veľmi dôležité. Tuto to mám napísané. Kto užíva moje výrobky? 80% už s trpiacimi chorobami. 10% už vtedy, keď im lekár povedal, že majú nejakú chorobu. 6% s hrozbou smrti
A 4%, čo už je katastrofa, ktorí sú 60-70 roční a cítia, že to už nie je ono. Lekár im ešte nezistil nič a začnú to iba preventívne brať. Ale práve, že by to mali robiť opačne. Ale to je dobré, že im to napadne, že to chcú predbehnúť. Ale iba 4%. Prosím vás. Veď by to malo byť 90%. Potom by nebol chorý vôbec nikto. Presne na to som chcel upozorniť ľudí, že je potrebné konať oveľa skôr. Ja som si v 70. rokoch povedal, že ja mám niečo brať, nejaké lieky, alebo že ja mám byť chorý. Také niečo neexistuje na svete. Ale kebyže to už vtedy beriem, nie iba potom, keď som mal 73 rokov, keď som prišiel domov s infarktom, tak by som sa do toho ani nedostal. A obišiel by som práve ten infarkt. Stále je obchádzka tá lepšia cesta. Keď nechcem havarovať, tak zabrzdím včas. Presne na toto som zvykol hovoriť, že je lacnejšie, zdravšie žiť. Takže je lacnejšie kúpiť si nejaký doplnok výživy, ako potom drahšie kupovať lieky, ktoré musíš. Takže hovorím ďalej. Konkrétne recenzie mám, ktoré na tom boli veľmi zlé. Mali operácie. Po užívaní mojich doplnkov im povedali, že už na žiadnu operáciu ísť nemusia. Ešte jedna vec. Známa mala ísť na náhradu kĺbu. Dostala termín o 2 roky. Nakoniec jej povedali, že nepotrebuje žiadnu operáciu, keďže sa jej kĺby zlepšili. A ešte jedna vec, a týmto to uzatváram. Keď sa pozriem na to, aká je základná rakovina, medzi genetickými rakovinami je najbežnejšia rakovina pankreasu. Aj vy ste mali v rodine. Prvýkrát mal tvoj otec? Áno, môj otec, strýko a brat a tak ďalej. Ale najdôležitejšie je, že odvtedy, čo prišli multinárodné spoločnosti, obchody, odvtedy, čo prišla 5-násobná nadmerná spotreba liekov, rakovina stúpla priamo úmerným alebo exponenciálnym spôsobom. Pretože jednoducho sa mutuje DNA. Ale môj telomér je to, čo môžem pridať navyše, pridávajúc teloméry na koniec chromozómov. Nedovolí, aby sa DNA mutovala. A DNA pri nededičných rakovinách, ak sa DNA nemutuje, tým pádom orgány človeka nemôžu dostať rakovinu. A ešte jedno slovo, keď hovoríš, že keď prišli veľké multinárodné spoločnosti, tak to znamená, že prinášajú všetky druhy potravín, ktoré sú postavené na genetike, ktoré pochádzajú z inej časti sveta. Takže sú plné všetkých druhov húb a tak. Na toto myslíš? Pozrel som, cítil som to, tak ako hovorím. Bolo jedno isté nákladné vozidlo z určitej krajiny, kde skutočne ten kamión skákal. To znamená, že cenzium a storcium padli z černobylskej jadrovej elektrárne. Nie je žiadny certifikát pôvodu, kde z tej krajiny prinášajú výrobky, ktoré v Únii dávno zakázali. Je to plné parazitov a fuzariov. Žiadne vyšetrenia nie sú predpísané. A my to jeme, pretože je to lacné. Pretože veľké supermarkety znižujú cenu výrobkov výrobcovi potravín. Výrobca potravín je prísnejší. Toto by som chcela, aby bolo každému jasné, na čo myslíš, pretože ja viem, na čo myslíš, ale teraz to už vedia aj naši diváci. Bohužiaľ konzumujeme nezdravú potravu. Proste čo jeme, pijeme, vdychujeme, tak sme zdraví alebo chorí. Presne tak. Myslím si, že teraz, keď to vyšlo najavo, to nie je presne to, čo som chcela počuť, ale možno to, čo som chcela počuť konkrétne, si vypočujeme v ďalšej relácii. Že akým smerom sa vyvíjajú tvoje výskumy, ale aj tak to nebolo zlé úvodné slovo, ktoré som povedala. Pretože si nám povedal veľa vecí o tom, ako pracuješ so sledovaním. A to je podľa mňa veľmi dôležité vzhľadom na vzťah s tými ľuďmi, ktorí užívajú tvoje doplnky výživy, aby si mohol sledovať ich stav a vedel presne kto a ako ich používa. A nakoniec si myslím, že to zaberá veľkú časť tvojho každodenného života.
kinél és hogyan használ, és végül is azt gondolom, hogy a hétköznapjaidnak ez jelentős részét elviszi. Vyžaduje si to veľa času, pretože musím veľa telefonovať. Mám veľa telefonátov, ktorí mi chcú dať iba spätnú väzbu po 2 týždňoch, aké majú príznaky. To je veľmi zaujímavé, poviem vám to. A je to tu v Benátkach. Mal rakovinu hlasiviek a hrtanu. A dokonca ani s reproduktorom nevedel hovoriť. Iba jeho manželka mi volala, že čo sa deje. Dal som mu môj doplnok a prešiel mesiac a pol. Po mesiaci mu došli lieky a presne sme sa tak spolu bavili, ako teraz tu s tebou. Ja by som ešte chcel niečo dodať ku tej spätnej väzbe. Ja si to zvyknem tiež pozerať. Sú produkty, módne produkty. Niekto raz alebo 2-krát kúpi. Použije ich pol roka. Používa ich rok, 2 roky, 3 roky. Prečo ich používajú? Pretože je to dobré. Takže je to pre mňa spätná väzba. Ak niekto volá, že jeho stav sa zlepšuje, je šťastnejší, lepšie sa cíti. Potom aj členovia rodiny objednajú. Ja si myslím, že toto už bude koniec našej relácie. Dúfam, Jozef, že si povedal to, čo si chcel, pretože si taký energický, odhodlaný človek. Hovorila si, že ak by to bola hodina, tak by som úplne dopovedal. Ale možno na budúce. V tomto mám veľa práce. Aspoň toľko, ako som mal posledné 3 hodiny výskumu. Veľmi vám ďakujem, že ste tu boli. Ďakujem tebe, že si spravil túto sumarizáciu. Vám všetkým by som chcela poďakovať, že ste nás sledovali. Dovidenia. Zdravo žiť je lacnejšie. Viac informácií o produktoch nájdete na www.3krajcar.eu alebo na telefónnom čísle s predvoľbou +421 905 327 118. Zdravo žiť je lacnejšie. Az ajtók a természetes oldalon nyílnak. B. Király Györgyi ruháiról és ékszereiről a Karizma Plus gondoskodik. Nagy szeretettel, tisztelettel köszöntöm a kedves nézőket, hallgatókat. Szeretném ismételten bemutatni a karsai cseppeket és a karsai mesterkrémet, amelyik most már megkapta a brüsszeli 10 hónap után a jóváhagyást, hogy különleges termékként. Szeretném fölhívni a figyelmet elsősorban arra, hogy bizony kisebb hatóanyag tartalommal ugyanezek vannak benne, mint gyógynövény, de nincs benne az a szintű hatóanyag, meg nem abba az arányba szerepel, és aki akarja fogyasztani, az föltétlen, ott van telefonszám, Karsait, engem hívjon, hogy ne vegyen olyan anyagot, amelyik nem tudja ezt a hatást. Ez rendkívüli egészségügyi szempontból egy nyugodtabb, fájdalommentes öregséget lehet előidézni a krémmel, a gerinc porckorongsér, térdüzület fájdalomnál, és a közérzetet javítja, az immunrendszerünket jelentősen erősíti, mert a őssejtek révén gyakorlatilag én azt teszem lehetővé, hogy a szervezet maga termelje meg azt, amire szüksége van.